seven cities, seven books. Yeah. Pencil. Backboard. Back, back, back. I'm a rusty chunk, yes, yes, Čaute, čaute, to je George. Vítajte pri hre Census Seteretete. Má to byť vraj hra, bolo to medzi hororovkami, že vraj si zažijeme nejaké pocity. To ma veľmi zaujalo, takže poďme na to. Begin, begin, would you love a day, not a day. A to, čo? No, trošku slabá senzitivita, ale nevadí. No, dobre. Interact, ľavé tlačidlo myši. Ó, dobre, veľká chodba. To už vieme, čo sa bude diať. Ja si to ešte zosílim, nech sa to poriadne zoserem. No, zariglované. Zariglované. To budeme skúšať teraz, všetko? Zariglované, zariglované. Tuto žiarovka vyskakuje. Všetko zamknuté. Posledné dvere pôjdu otvoriť, ľudia. Stavte sa. Aj bože. Toto je už stará káva, ale nebuchajte dverami, čoršiak. Oh, trošku mi to pripomína PT. Ale to som rád, to som rád. Lampička, aha, jaký domček fajn, krása. No je tu také temno. To treba podotknúť, ukáž toto čo za obraz. Schody, dobre. Všetko zamknuté. Pekne, pekne, taký, taká architektúra staďal to srší. Mne sa páčia veľmi takéto domy. Pozrite sa. Tu je kuchyňa a tu je obývačka úplne od veci. Ja nemám ani svetlo, ani nič. Ledva vidím niečo. To je čo, koník? Či čo to je? Sliepka? Slon? Ani výhľad na mesto nie je vidieť. Wow, to musí byť mega. Tá farebná paleta. No čo, ideme umyť riady? Či ani nie? Máme všetko poumývané? No, príbor nahádzaný v drese. Nemvadí. Toto čo? Ja už to je chladnička. Hehehe. Počúvaj ma. Nebuchaj dverami. Dobre. To sa dalo čakať, ja som to nečakal. Nevadí. A však to sme boli už. Prečo? Počkaj. Ja si viem. Budem chodiť dookola. A stále sa tu bude diať niečo iné. Jak v tej hre PT. Tomu ver. A teraz sa tu svieti. Tak takéto hry sa mi páčia. To musím povedať. To... Mua. Jaké tiene fajné, no ukáž. Otvor dvíra. Bam. A, počkaj. Niekto tu šramoce. Ajajaj. Dobre, zatiaľ nič sa nedieje. Ideme ďalej, ideme ďalej. A bude sa to stupňovať. Niečo tu píska. Myši! Myšky tu pištia. Aha, baterku zober. No tak to je dobre nepríjemné, akože jednak ten zvuk a jednak ten zvuk, hej, že nemám rád taký zvuk. Bam! Niekto tu reve. Neplač, dievča, neplač, slzy liečia nad rozliatým nebom. Nerev tu! Dobre, zatiaľ pohodka. Zatiaľ pohodička, lahôdka. Aha, zajačik! Hej, zajko, hrajko, tralalala, zober ho, nie? Či čo? Nie? Dobre. Ja som si ho chcel zobrať, lebo pre vás. Možno niekto sa už bojí, aby mali ten pocit bezpečia. No výborne, no čo sa bude diať teraz? Čo tu zametáš, sklo? Aha, počkaj, to čo tu? Šváby! Kto pozná zvučka Ogia Šváby? Ah jo, no čo, nič inak, nič sa tu nedieje, všetko to istvo, no tak nejaké zvuky, dobre, niekto tu škrabe na taniere, to je strašidelné, akože vážne. Ah jo, ukáž, čo sa bude diať teraz, čo sa bude diať teraz, tu už macko zmizol, už je tu temno a, no, toto vyzerá veľmi divne teraz, a toto vrzga tak, jaj, dobre, výborne. Krása, už tu je také temno. Už je to také temno. Aj ja, niekto otvoril dvere. Čo? O-ou! O-ou! Niekto prišiel domov. Domov. A! Už som si myslel, že sa tých dverí nezlakiem, ale prestal som dávať pozor. Same šváby. A počkaj, to je krv?
Dobre, výborne, niekto sa porezal! Čo to je? Čo to je? Preč, to fuj na vás, fuj, to je nechutné, to nie takéto. A, už je upratané, už aj svieti svetlo. Mám ísť sem? Tak idem sem, dobre, ja nedbám. Nie, toto mi nerob, mám ísť do pivnice, nie, dobre, tá je mám dosť. No čo som v potrubí, alebo čo? To čo je kotva? Kotva tu je. Ty vole. What the hell? Som bol v nejakom bunkri. Dobre, zrazu som v Japonsku, alebo kde? Krása. Krása. Ideme dále. Dobre, tak čo to? Aha. Jaj, počkaj, tu som videl nejaký znak. Eminenko, hádanka. No dobre, poďme si potrapiť mozgy. Čiže, trikrát, to bude také, taký trojuholník s dvoma paličkami. Dobre, čiže trikrát toto. Šesťkrát a... OK. Dobre. 3, 6, 1. Dobre, mám zapamätané. Čiže, toto, 3... Čo? Potom asi toto. 3, 6 a 1. Fuck! Taký kríž, dobre. Potom je takáto vežička. Aha, ešte tu je. OK, to som si nevšimol. Čiže 5 krát, to je také dve, 5 krát sú dvere. Dobre. 5 krát sú dvere, 3 krát je toto, 2 krát je to... No to by som si mal aj zapísať, halo. Len jak to pôjde v poradí ešte, to je question. Tu rybičky čo, žiadne, nezachytáme si. No normálne, ja tu čínskymi znakmi píšem. Sa aj naučíme niečo, ľudia. Normálne, vzdelávací kanál toto. No poďme na to. Poďme na to. Aha, to poradie, ešte štvorka mi chýba. Ešte štvorka mi chýba. To už chápem, to nie je, že koľkokrát to mám zazvoniť, ale v akom poradí. Bam, tu máme štvrté. Jep. Dobre, čiže to je takto. Taký šufeľ. Alebo taký rebríček natrhnutý. Krásne, pomostíku, modrá vodička. No poďme na to, čiže prvé je toto. Jeden. Potom je dva. Tri. Potom je toto. 4. To by sa dalo aj podľa zvuku inak. Sa to stupňuje. Hotovo! Jej! Vyhrali ste jackpot! No dobre, schovávame pero. Na! Zase tresol. Máme tu temno. Teraz sa dostávame kam? Som si myslel, že to je pohovka, ja som sa skrpatel, ale nie je to tak. O! Krásna architektúra, ja toto strašne obdivujem. Wow. Akože nemá to žiadny dej. Ako nerozumiem, že čo sa tu deje. Len tak kráčam. Tu je nejaká lampa. Wow. Wow. Tak to je zaujímavé. Toto čo je? Keyboard? Ideme si zahrať? Nie, to ďalšie nejaké hádanky. Oh my god. Aha, čiže... Dve? To jak mám na to prísť? Haló? Aha, musí svietiť všetko. Nice! Vyriešil som to. To bolo easy. To bolo easyčko. Teraz čo? Čo sa... Oh, chodničok! Chodničok sa mi tu sprístupnil. Poď. Dobrý deň. Wow, zapadá slniečko.
Dobre. A som na pláži. Ó, to je všetko? Tak to bolo príjemné. To bola príjemná hra. Toto, aj teraz si tak vyložiť nohy. Joj, nasávať tú energiu. Krása. Tak mali sme aj horor, logickú hru. Calm. Také príjemno. A teraz skončí hudba, bam, zobudím sa v dome. Dobre, tak toť všio. Ďakujem vám ľudia veľmi krásne, že ste došli až sem, že ste si pozerali videjko. Ak sa vám páčilo, klikajte na lajčičky. Ďakujem krásne. Zazdieľajte komukoľvek, aj tamtomu, aj tamtomu, aj tamtomu, aj uhni. Presne, aj tamtomu. Ak ešte nemáš odber, nečakaj na nič, daj ho tam a zazvoň aj na zvonec. A pripoj sa k členom. Vidíme sa pri ďalšom videjku, majte sa krásne, užívajte si život naplno. Ahoj. Aha, special thanks to Juraj. Nemáte za čo, nemáte za čo.